Dôležitou zásadou takisto pri turistike a pre ľudí, ktorí sa pohybujú v prírode, je to, ako ľudia nakladajú s potravou a následným odpadom, pretože toto samozrejme tie potraviny môžu prilákať medvede a čo je veľmi dôležité, je to, že častokrát to môže byť pre medvede prvýkrát, kedy sa stretnú so svojou neprirodzenou potravou a následne sa mení ich správanie a na túto potravu si môžu zvykať a následne ju hľadať buď teda v obciach, v intravilánoch, alebo dokonca sú prípady už na Slovensku, kedy tie medvede si začali túto potravu od ľudí vyžadovať a tam platí samozrejme stále tá síce anglická alebo americká veta fat bear is a dead bear, čiže krmený medveď je mŕtvý medveď a následne takéto jedince musia byť z populácie odstránené. Jedným takým krásnym prípadom je príbeh o medvedici, ktorá dostala od nás označenie M2, keď som pracoval ešte v zásahovom tíme. A je to jednoduché, mala dve medvediatka, preto sa volala M2. A začalo to práve s tým, že medvedica mala maličké tohoročné mláďatka a ono sa to volá v podstate dážnik, kedy v období ruje tá medvedica sa o tie svoje medvediatka bojí a preto sa dokáže priblížiť k ľuďom, aby tie medvediatka nezožral väčší samec, ktorý by sa s ňou chcel páriť. Toto sa volá zase infanticida, ale poďme späť k tej potrave. Keď sa táto medvedica priblížila a bola to oblasť Hrebienka vo Vysokých Tatrách, ktorá je veľmi navštevovaná a je to vlastne taký turistický úzol, tak ľudia túto medvedicu videli. Ona od nich nič nechcela, nič nevyžadovala, pásla sa tam na tráve, ale ľudia jej kde tu začali nechávať žemličku, jablčko, horálku a podobne. Tá medvedica to začala požierať, túto ľudskú potravu a netrvalo dlho, dajme tomu, keď si dobre spomíname, to týždeň alebo 10 dní, a sme ju začali vídať dole v Smokovcoch a následne aj v Lomnici, začala vyberať kontajnery, začala rozbíjať bufety a začala proste ohrozovať ľudí a páchať nejaké škody a tým pádom vlastne potom následne po práci s touto medvedicou sme dospeli k závere, že musí byť z populácie odstránená. Takže aj takéto smutné príbehy sa dejú v súvislosti s jedlom alebo ľudskou potravou a medveďmi.